Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 240 Košičan zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Kráľovany, Žilina, Čadca, Olomouc, Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odchod 16 hodín 52 minút príde na koľaj 3. Za Rušňom sú radené vozne prvej triedy číslo 372 a 371, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370, vozeň druhej triedy číslo 369, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 368 a 367 a vozeň druhej triedy číslo 366. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 240 Košičan zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Žilina, Olomouc, Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odchod 16 hodín 52 minút prichádza na koľaj 3. Upozornenie pre cestujúcich, osobný vlak 7855 je v úseku Liptovský Mikuláš Poprad Tatry z technických príčin odrieknutý. Nahradený bude rýchlikom 627, ktorý bude mimoriadne zastavovať ako osobný vlak 7855 na všetkých zástavkách. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany a Prúdky. Pravidelný odchod 19 hodín 38 minút stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany a Prúdky. Pravidelný odchod 19 hodín 38 minút stojí na koľaji 1 vľavo. Povinne miestenkový expres 526 Kriváň zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 34 minút príde na koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň číslo 2, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 3 a 4, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozne druhej triedy číslo 6 a 7, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 8 a 9 a vozeň druhej triedy číslo 10. Upozorňujeme cestujúcich, že vlak je povinne miestenkový. Povinne miestenkový expres 526 Kriváň zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 34 minút prichádza na koľaj 2. Stanica Liptovský Mikuláš. Povinne miestenkový expres 526 Kriváň zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrady a Bratislava Hlavná stanica. Pravidelný odchod 19 hodín 34 minút prišiel na koľaj 2. Povinne miestenkový expres 526 Kriváň, smer Žilina, Trenčín, Trnava, Bratislava, Vinohrady
a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 19 hodín 34 minút stojí na koľaji 2 pripravený na odchod. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Švošov, Ľubochňa, Stankovaný, Kráľovaný a Vrútky pravidelný odchod 19 hodín 38 minút stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Švošov, Ľubochňa, Stankovaný, Kráľovaný a Vrútky pravidelný odchod 19 hodín 38 minút stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Švošov, Ľubochňa, Stankovaný, Kráľovaný a Vrútky pravidelný odchod 19 hodín 38 minút stojí na koľaji 1 vľavo pripravený na odchod. Express 627 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 19 hodín 47 minút príde na koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň 2. triedy číslo 10 vozne 2. triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 9 a 8 vozne 2. triedy číslo 7 a 6 vozeň 2. triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozne 2. triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, reštauračný vozeň číslo 2 a vozeň 1. triedy číslo 1. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň 1. triedy a vozne 2. triedy číslo 3, 4 a 5 v zadnej časti vlaku sú povinne miestenkové. Express 627 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 19 hodín 47 minút prichádza na koľaj 2. Stanica Liptovský Mikuláš, Express 627 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 19 hodín 47 minút prišiel na koľaj 2. Express 627 bude mimoriadne zastávať v úseku Liptovský Mikuláš Poprad Tatry ako vlak 7855. Upozornenie pre cestujúcich. Express 627 bude v úseku Liptovský Mikuláš Poprad Tatry zastávať mimoriadne ako vlak 7855. Express 627 Tatran, smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 19 hodín 47 minút stojí na koľaji 2 pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1259 Leo Express zo smeru Praha hlavní nádraží a Žilina pravidelný príchod 20 hodín 17 minút,
ktorý pokračuje smer Košice, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Express 628 Tatran zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 20 hodín 14 minút, príde na koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, reštauračný vozeň číslo 2, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 3 a 4, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozne druhej triedy číslo 6 a 7, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 8 a 9 a vozeň druhej triedy číslo 10. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň prvej triedy a vozne druhej triedy číslo 3, 4 a 5 v prednej časti vlaku sú povinne miestenkové. Express 628 Tatran zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 20 hodín 14 minút, prichádza na koľaj 2. Stanica Liptovský Mikuláš, Express 628 Tatran zo smeru Košice a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 20 hodín 14 minút, prišiel na koľaj 2. Express 628 Tatran, smer Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Trenčín a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 20 hodín 14 minút, stojí na koľaji 2, pripravený na odchod. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1259 Leo Express zo smeru Praha hlavní nádraží a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice, pravidelný odchod 20 hodín 18 minút, príde na koľaj 2. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1259 Leo Express zo smeru Praha hlavní nádraží a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice, pravidelný odchod 20 hodín 18 minút, prichádza na koľaj 2. Medzištátny povinne miestenkový vlak Eurocity 1259 Leo Express, smer Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice, pravidelný odchod 20 hodín 18 minút, stojí na koľaji 2, pripravený na odchod. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Hrboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany, Žilina, Čadca a Skalité, pravidelný odchod 20 hodín 38 minút, stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak zo smeru Vrútky, Kráľovany, Ružomberok, Lisková, Liptovská Teplá a Liptovské Vlachy, pravidelný príchod 20 hodín 26 minút, prichádza na koľaj 2.
Stanica Liptovský Mikuláš. Osobný vlak zo smeru Prúdky, Kráľovany, Ružomberok, Lisková, Liptovská Teplá a Liptovské Vlachy. Pravidelný príchod 20 hodín 26 minút. Prišiel na koľaj 2. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany, Žilina, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 38 minút. Stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak zo smeru Poprad Tatry, Štrba, Važec, Východná, Kráľova Lehota, Liptovský Hrádok, Podtureň a okoličné. Pravidelný príchod 20 hodín 28 minút. Príde na koľaj 2. Upozornenie na meškanie vlaku Express 629 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina. Pravidelný príchod 20 hodín 45 minút, ktorý pokračuje smer Poprad Tatry a Košice. Bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany, Žilina, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 38 minút. Stojí na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany, Žilina, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 38 minút. Stojí na koľaji 1 vľavo. Stanica Liptovský Mikuláš. Osobný vlak zo smeru Poprad Tatry, Štrba, Važec, Východná, Kráľova Lehota, Liptovský Hrádok, Podtureň a okoličné. Pravidelný príchod 20 hodín 28 minút. Prišiel na koľaj 2. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Prestupujte do osobného vlaku smer Ružomberok, Kráľovany, Prúdky, Žilina, Čadca a Skalité na koľaji 1 vľavo. Osobný vlak smer Liptovské Vlachy, Liptovská Teplá, Lisková, Ružomberok, Ružomberok, Rybárpole, Herboltová, Šmošov, Ľubochňa, Stankovany, Kráľovany, Žilina, Čadca a Skalité. Pravidelný odchod 20 hodín 38 minút. Stojí na koľaji 1 vľavo. Pripravený na odchod. Express 629 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 20 hodín 47 minút. Príde na koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň 2. triedy číslo 10. Vozne 2. triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 9 a 8. Vozne 2. triedy číslo 7 a 6. Vozeň 2. triedy pre cestujúcich styčník so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5. Vozne 2. triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3. Reštauračný vozeň číslo 2 a
vozeň prvej triedy číslo 1. Upozorňujeme cestujúcich, že vozeň prvej triedy a vozne druhej triedy číslo 3, 4 a 5 v zadnej časti vlaku sú povinne miestenkové. Express 629 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 20 hodín 47 minút prichádza na koľaj 2. Stanica Liptovský Mikuláš, Express 629 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 20 hodín 47 minút prišiel na koľaj 2. Express 629 Tatran, smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice pravidelný odchod 20 hodín 47 minút stojí na koľaji 2 pripravený na odchod. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha, Záhradní Město a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice pravidelný odchod 21 hodín 10 minút príde na koľaj 2. Vlak je zostavený s vozňou prvej a druhej triedy. Vozne po vlaku sú radené zostupne od začiatku vlaku. Stanica Liptovský Mikuláš, medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet zo smeru Praha, Záhradní Město a Žilina, ktorý pokračuje smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice pravidelný odchod 21 hodín 10 minút prišiel na koľaj 2. Medzištátny vlak RegioJet 1011 RegioJet smer Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice pravidelný odchod 21 hodín 10 minút stojí na koľaji 2 pripravený na odchod. Povinne miestenkový Express 505 Kriváň zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Kisak a Košice pravidelný odchod 8 hodín 29 minút príde na koľaj 2. Za Rušňom je radený vozeň druhej triedy číslo 10, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 9 a 8, vozne druhej triedy číslo 7 a 6, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, reštauračný vozeň číslo 2 a vozeň prvej triedy číslo 1. Upozorňujeme cestujúcich, že vlak je povinne miestenkový. Povinne miestenkový Express 505 Kriváň zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 8 hodín 29 minút prichádza na koľaj 2. Stanica Liptovský Mikuláš. I particularly because it's about I don't know which one. This one is two flat. Thank you. Pokračuje smer Košice. Pravidelný odchod 8 hodín 29 minút prišiel na koľaj 2. Povinne miestenkový Express 505 Kriváň smer Košice. Pravidelný odchod 8 hodín 29 minút stojí na koľaji 2.
Okay.